domáce týranie, domáce násilie je neželaný jav v spoločnosti a treba voči nemu zasahovať a bojovať, na tom sa iste všetci zhodneme. Čo však robiť, keď máme pocit, že poznáme osobu, ktorá je obeťou domáceho násilia? Ľudia sa obvykle boja zasahovať do rodinných vzťahov, boja sa, že by mohli veci ešte zhoršiť, že by ich pomoc nebola prijatá, alebo že by sami boli perzekuovaní nejakým spôsobom za to, že zasahovali do rodinného prostredia. Čo teda robiť? Ak máme pocit, že poznáme obeť domáceho násilia a je ňou maloleté dieťa, odporúčam nezasahovať sami do takýchto vzťahov, obrátiť sa na odborníka. A to buď navštívite políciu, kde vám odborne poradia, ako ďalej postupovať, alebo sa obrátiť na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, kde sú naozaj na slovo vzatí odborníci, ktorí s takýmito vecami pracujú a majú skúsenosti. Čo sa týka dospelých osôb, tu nám môžeme skúsiť nadviazať rozhovor s takouto osobou, aby obeť domáceho násilia mala a mohla mať pocit, že niekto ho spovzdiali, ju sleduje v dobrom, je ochotný jej pomôcť. Samozrejme tiež tu platí prísť poradiť sa na políciu. Alebo, a to odporúčam v prvom rade, vyhľadať si ľahko dostupné informácie na internete o intervenčných centrách, čo sú centrá pre pomoc obetiam domáceho násilia. Tam vysloviť svoje pochybnosti, podozrenie a nechať to na odborníkov, ktorí vám skutočne povedia, ako ďalej postupovať. Samozrejme, ak máte odôvodnený pocit, dojem, nejakú vedomosť o tom, že skutočne vážne je ohrozený život, zdravie alebo vážnym spôsobom dôstojnosť obete, neváhajte, príďte na políciu podať trestné oznámenie, pretože trestné oznámenie môžete podať i vy. Nemusí ho podať len obeť domáceho násilia.